Ahojte, vítam vás zo svojho dnešného videa a dnešné video bude konečne 5 top ponúk za kampaň 8. Zase mám vzadu trošku plagát, neviem či ho budete vidieť. Tak konečne som rada, že môžem natočiť toto video. Mňa posledný asi týždeň dosť trápila choroba, aj teraz to nie je úplne na 100% OK. Asi na 3 dní mi odišiel hlas, čo bolo pre mňa proste strašné, keďže väčšinou mi odíde deň, ten hlas na jeden deň, teraz to bolo 3 dní a už som myslela, že to nezvládnem, ale tak chvála Bohu, nejako som sa z toho dostala, ešte síce troška počuť po hlase, ale som rada, že môžem natočiť konečne to video, aj keď už máme pred sebou posledné 3 dní kampane 8. Tak hneď na to prejdem. Kampaň 8 je tento katalóg s takými dvoma novinkami. Prvá novinka je táto vôňa Persiv Soleil z tej obľúbenej kolekcie Persiv a druhá taká línia je s Davidom Svobodom, značka Avon Sport. Persiv vlastne k tejto príležitosti má teraz aj tú žltú za 14,90, ale aj všetky ostatné vône za 14,90. Ja mám aj z prezentačnej akcie, takže takto vyzerá krabička vône Persiv. A tu máme už tú hotovú vôňu. Je to taký klasický flakón. Musím povedať, že je to pekná vôňa. Nemôžem povedať vyslovene, že sa mi nepáči, ale nie je to typ vôni, ktorý by som si asi ja kúpila. Je to taká sviežejšia na leto vôňa, ale mne konkrétne sa z rady Persiv páči. Táto zelená Persiv Dew podľa mňa je krajšia. Tak a ďalšie dve novinky z tej rady Avon Sports. Tieto dve vône, modrá je Dynamic Fresh a táto je Action Kick. Má prísť ešte aj v ďalšom katalógu zelená, takže takto vyzerá tá oranžová. Oranžová je pekná vôňa, svieža, skôr by som povedala, že taká korenistejšia. A tá modrá, Dynamic Fresh, je taká... Je taká svieža tiež, ale podľa mňa je krajšia. Mne osobne sa táto modrá páči viac ako tá oranžová. Povedala by som aj, že keď sme vyskúšali tie vône a počase, keď sme ich ovoňali, tak táto, vlastne keď sa rozvinula vôňa, bola oveľa, oveľa krajšia. Ale nehovorím, že táto je zlá, ale táto sa mi páčila viac. Tieto vône sú za 6,90 a spolu so setom guličky a sprchovacieho gelu sú za 8,90. Čiže prvá to ponuka sú určite tieto novinky. Myslím si, že stoja za vyskúšanie a sú veľmi dobré. Druhá top ponuka podľa mňa sú tieto prípravky na opaľovanie za 2,50. Jedna sa o vodiodolný sprej na opaľovanie s ochranným faktorom 15, chladivé mlieko po opaľovaní, olej v sprej zvýrazňujúci opálenie a telové mlieko s beta-karoténom. Tieto výrobky sú podmienené kúpou ktoréhokoľvek výrobku z katalógu, ale stoja 2,50, čo je úplne super cena. A teraz ide toho letné obdobie, takže super. Ďalšia ponuka, tretia, v strede katalógu sú tieto telové spreje a telové oleje za 2,90 SSS. Nájdete tu aj spevňujúci, zjemňujúci, aj tie novinky, samoopaľujúci a rozžiarujúci. Ja musím povedať, že nejako som neprišla na chuť týmto sprejom alebo olejom, ale moje zákazníčky ich majú veľmi radi. Aj vlastne sestra ich používa, takže určite ich môžem odporučiť. Sú dobré a hlavne teraz určite na leto ten rozžiarujúci. Štvrtá top ponuka je set 5 výrobkov za 7,90 a jedná sa o výrobky. Proste výrobky každodennej spotreby, čiže guľvočka, krém na tvár a ruky, šampón, sprchovací gel a pena do kúpeľa. Za 7,90 takýto set, úplne super, vhodné aj určite ako darček. A posledná, piata top ponuka sú výrobky, ktoré sú za 1 euro a tiež by som povedala, že sú to výrobky takej každodennej spotreby, čiže krém, šampón, čistiaci gel na tvár, sprchovací gel, hydratačné mlieko na chodidla a určite super je aj táto skladacia kefa so zrkadielkom. V lete si to môžete dať do kabelky, proste vám to nebude zavadziať a tieto výrobky sú za jedno jediné euro. Tak, to je vlastne tých 5 top ponúk z katalógu a vlastne ešte chcem upozorniť ako vždycky na tie čierne stránky, ktoré sa teraz volajú, musím si rýchlo nejako nájsť,
rýchla kúpa, nízka cena. Takže nájdete tu napríklad tieto parfumované guľočky za euro 50, ďalej sú to z rady Planet Spa, tieto telové krémy za 3,90, ale moja úplne, čo mne sa z týchto ponúk najviac páči, je napríklad aj na leto je táto vodeodolná špirála Super Shock Max. A potom ešte tu boli krémy, ktoré sú u mňa dosť obľúbené z rady Solution, z tejto kolekcie Truly Radiant, a je to aj ten môj obľúbený tónovací hydratačný krém na tvár a určite stojí za povšimnutie aj očný krém, ktoré sú za 2,90. A ďalšie ponuky potom sú ešte šampóny 400 ml za 2,90. A posledná to ponuka, a tá si myslím, že z tých čiernych stránok je úplne naj, sú za euro 90 spreje na chodidlá, a potom sú tu ešte aj krémy na chodidlá s levanduľou a s bambuckým maslom. Ja tieto krémy som skúšala už obidve, mám ten s bambuckým maslom, ale proste večer, keď idem spať, nakrémujem si tie nohy, hovorí sa, že aj levanduľa je dobrá na spánok, takže aj to si myslím, že je veľmi dobré. Za tú cenu euro 90, super. Aj tie spreje proste na leto osviežiavam tie chodidla, a konkrétne aj tento osviežujúci je vhodný aj do topánok. Tak, to by bolo všetko, a ešte akurát by som vám chcela ukázať jednu novinku, ktorá je teraz v katalógu z rady Solution, a sú to prípravky na mastnú pleť, ktoré by ju mali zmatniť a nemali by ste sa lesknúť. A v ponuke je hĺbková čistiaca maska s ílom, pleťová voda, nočný gelový krém, denný krém a zmatňujúca čistiaca pena. Čiže toto tiež myslím si, že pre tých ľudí, ktorí majú tú masnú pleť, myslím si, že na leto to bude veľmi vhodné. Tak, to by malo byť všetko z katalógu, a vlastne ku katalógu bol ešte takýto letáčik, vlastne kde nájdeme sety za 4,90 sprchovacieho gelu a voňavky, a potom na druhej strane je set Planet Spa za 10,90, hydratačná pleťová maska, peeling a telový krém. Ďalej ešte stále platí aj tento mini katalóg, a ja by som teraz chcela upozorniť vlastne aj na to spodné prádlo, ktoré je super. Ja vám potom v mojom Avon boxe určite ukážem, čo ja som si z toho zakúpila. Tak, to by malo byť všetko. Ja dúfam, že sa vám toto video páčilo, že ste sa ho konečne dočkali. A musím vám aj povedať, že najbližšie chystám súťaž, pretože na YouTube už sa blížim k 100 odoberateľov. Myslím si, že už asi iba jeden mi chýba, tak veľmi sa na to teším, tak potom určite si pozrite aj to video o súťaži. Tak vidíme sa určite u ďalšieho videa. Prajem vám krásny začiatok týždňa. Napíšte mi určite, čo vás zaujalo z katalógu 8. No a vidíme sa u ďalšieho videa. Ahojte!